Pred videom by som ti chcel predstaviť portál Tipli, vďaka ktorému môžeš získať čas peňazí z nákupov späť. Stačí si vybrať obchod z poskytnutého výberu, nakúpiť a peniaze sa ti pripíšu na tvoj Tipli účet. V ponuke sú stovky obchodov, ako aj obchody s elektronikou a hrami, napríklad Alza, Kinguin, Brloch, Games Center a veľa iných. Zaregistruj sa cez odkaz v popise a získaj 4 eurá ako bonus. Ty koho, pozri sa mi ide aj s krídlami, jebiť to, čo má byť. Pozor, chalani, pozor. Má akú mašinu už. Ty si mu, hello. That's my word. Get up in their face. Talk your shit. That's your nuts track, nigga. These niggas just want to hang your fucking mouth, man. Follow protocol, blood. Get in their fucking chest. Tak sa tam dostali, ty koho, ti vôbec. Pozor. Jebe ti. Pozor. Uteč! Mi dobre najebal. Rozjebali ma nejaký bandu. 69 tam dobehol na aute a prijebali nás, tak to je úlet. Ja som raz zdol toho vlas a mal som ho v krku. Asi týždeň. Krcal týždeň. Dobre. To som musel dať sa na chleba. Tak poďme na... Je to ináč to žiadny server rest. Jebeči, Europe a Oasis list, klikneš tam. Ešte najhoršie, aký to dám. Community server rest. Nie, to nad tým, kurva. Like, do you want to go to clan? Like, hello, don't kill me. We can kill each other. Fucking every day. Večkom, večkom rozprávaš ty prijebane, drž večko. No, veď viem. Don't kill me. You can be friends, just fine and go fuck off. Čo je to hovorí? Čo we can be friends. Hey, bitch. Chlapci, čo mi droplo? Tak to sa nebudeme ojebávať, hej? Toto mi droplo. Čo ti droplo? Či? Tu sú nejaké píčovinky. Poď sa, poď. Vieš, aký to má damage? Nerob ty priebaný! Dobrý? Ja skúšam damage! Na mne, ty kokot! Priebaný. Ja ti dám bandaže, počkaj. Dám ti bandaže. Idiot. Ujebali, rezi. Keď ho ujebali, mňa nepočuť na Discorde, hej. Grinder, na Discorde ťa je počuť, len ty nepočuješ nás. Ja im potrebujem skrinčo a počujem. Počúvaš? Počujem ťa, počuješ ma? Grinder. Grinder. Skrinčo zo mňa, hej, ready. Počuješ ma, rest? Ja ťa počujem, ready. Grinder. Chceš, ťa počujem. Ty ma počuješ? Grinder. Grinč! Haló, haló. Počuješ, ja ťa počujem? Počuješ ma, Grinder? Drž byť uredy teraz, lebo ja kiknem do piče. Grinder, my ťa počujeme, my, Grinder. Nie, Grinder, my ťa počujeme, len ty nepočuješ nás. A kde je res, počujem a res? Grinder. Ja vás počujem, ty je kokot. A na Discorde nás počuješ? Ko je toto auto? Čo robíš to? Čo robíš? Keď som videl, ako kosíš tú trávu, tak som vedel, že záhradník seba nebude. Ale ako záhradný trpaslík by si bol popiči, ten debilko. Je veľa. Ja som už taký bledý, ja som nevidel denné slnko tou zimu. Ty si taký vyblednutý, taký netopier pojebaný, že? Ja som bol rád draku a ti vravím, keď ho vybereš z hrobu po 20 rokoch. Kedy si bol naposledy opálený, Grinda? Ja 4 roky dozadu, keď som bol 2 dní na záhrade a som oberal zemiaky. Ja to spálilo, ne? Auto komplečná, úplne červená. A dneska sa mi vieš, čo stalo, kokot, si tak sedím na cigaretke v záhrade na autanku a som si chcel usrať, ja som mal sračku a niečo sa dosral, kokot. To kedy dneska? Zase. No. Som sa bol sprchovať potom. Jak sa dajú oberať zemiaky, Grindery, povedz. To bol úlet celkom. 35, keď si to šprcnú do gacialus. Tak to není prvýkrát, ja to s tým na to sral.
To je už chorová. Ty aj na ktorý sa dozral, či čo? Trikrát. On sa dostrel trikrát na streame, to nikto nemá. Počuť. To si ty ready? Ready, to si ty, pomôž mi! Kurva! Kurva! Zomrel som! Jebaná, opýta skurvená! Africká! Kurven umrel. Ale príde to raz. Prišiel si pek, zajímavé je to N-word. Server. Naši mladí rejvidák. Škoda, že to je hrdlo. Škoda, že už si starý a nevydržíš to. Čo tiebe? Ja keby že spieval na koncerte, tak pomenujte mi refund lístky. Jaký krásny had. Asi teda had. Čo tam je za hadík? Určite není jedovatý, však? Isté není. Ty kokot. Pani. Čo sa zlakol? Nie. Čo sa zlakol, ty debil. No, ty kokot. To skoro druhýkrát posral. A stačí som to už... To si sa... Počkaj, to sa máš nezlakli. To sa jak mohol niekto zlaknúť? Ty sa dosral, či čo? On sa dosral? Poďme mi pomôcť vidieť oči! Počkaj, mám to tak hovať. Tu je... Poďme mi pomôcť! Tu je... Reddy, poďte sa nepozrieť a mne tu rozbávajú tú mašinu. A prečo si jeba na jednom aute? To čo tu je? Ty tam zavrel. Ty sa tam zavrel, ty idiot. Rozepne ich. Toto tu je. Počo, aj. Škodou stona, oraj, kde se Jožim, jebeť, nebúraj do môjho. Dobre, už... Je, to je Fiber, som si vás. Už som pusil Vojset, sorač. Nemyslím si, že z vás troch bude najviac rozumu Grinch. Jebeť ti. Čo to nič není, že to tu vylútite proste. To sa respamuje, že to sa tu... Normálne. Jebe vám! No, a jak to dvihne? Stop killing that, doesn't matter man, go fuck off, LLA, go fuck man. On je Slovák, ty kokot. Bude kill Rupus. Čo? Už ťa vidím. Poďme, musím zabiť nejakého Rupusa. Tá si na to pičovina, tá opica mala. To sú ty, ty čierny. Nikto neříkal, že je to lasy, ne? Ale vies mi. Počúvaj, Grinder, nájdi už prosím na ten kemp, ty kokot. Ty to ešte furt nenašiel, ty idiot. A tu je nejme, ešte to je ďaleko, to není, ale tam takto to nájde, to tam je srandy. To je všetko outnuté, ale to ani nič není, čo trepeš je outnuté, to ani nič není, ty kokot. Čúvaj. Jako? Čo? ČO?! Tu je respa, a do mňa ujebal vodu! Ty tu máš 26 vody iba. Čiže tam 4 chýbajú, počkaj. Ty sa respanol, ty šťast, keď som ti išiel zbrať z môjho auta. A ja som sa respanol vedľa vody. Či vedľa auta. Mám to auto skurvené. Doletiel si to auto, ty idiot. To vľavo je tvoje. Prečo si mi toho vykradol vodu? Je... Grinder, to asi pred hodinou ešte. Ty si nepil ako tedy, či čo? Chudíš, kurva! Čo je s tým autom prejebaný? Čo, Lukáš je priebaný. Dobre, Grinder, poď za mnou, ideme ti nájsť ten quest. Čo? No to dopadlo. Ten zopík niečo, tá opica hodila niečo. Grinder, prosím ťa, poď sem, poď do tohto, zober tú urnu. Ďalšia urna, tu máš 3 veci hneď vedľa seba. No vidíš. Hej! Majne lajka! Zmizni z mojho auta, kokot! Majne lajka! Zmizni z mojho auta. Čo? Mám, ochočil som si psa. Majnú. Prečo si ho zamiel? To je tvoj, dobyže som rád. Jemno, jemnutý.
Mám level. Na ne, nejaká piča. Jaký máš level Grinder? Jaký máš level Grinder? Ja ťa vidím. Aký máš level Grinder? Ja mám level 10. Tyško charakter. Kam krát? Čo je tam hore pred nami na tej onej? Ó, oh, kde si? Pred nami na skladí. Kurva vy... Ako klikám F-ko? To je pije piči! A ty si musíš spraviť najprv palicu. Ja mám palicu, kurva, len tá opica je opäť ako kokot. To nemal som. Není, však ja som ich zabil. Zmizlo to. Chceš vedieť príbeh? No. Proste, ja som pol roka som chodil, kvôli nej som prestal huliť a fajčiť cigarety, nie? Som mal 24 rokov vtedy. No. No bola krásna baba, inteligentná, vysoká školáčka, 18 ročná, úzka pička, pekný analik. No a proste ona príde na fajčina od kamarátky z izby, kde býval, prišiel ku mne na dom na fajčina a 3 hodiny sedela a nepovedala ani slovo, ja som do nej húčal, čo ti je, tak ona mala depky ako z tej trávy. A 3 hodiny nepovedala ani slovo, tak som mi povedal, chod do piče. Takže ona bola chudia na fajčina, mala zle stavy, ty si poslal do piče, hej? No ale ja som kvôli neprestal fajčiť, aj hulička peš. Ja som pol roka nefajčil cigarety, nič som nemal. A nič som nevodil. A ona si dá trávu a dopsane depku a tak som sa rozlišne. Tebe jebe. Jebe, jebe úplne. Kde si najebol? Díky, že si najebol druhý. Ja? Hej! Ty prijebe! Mám 4 fragmenty. Chod na piče! Čo robíš? Umrej! Skurvej je zvyjebaný. Doma si ho čorky. Ja som mu tu doma aj vlastným životom. Prečo mi bereš halto? Prečo mi bereš halto? Lebo mi zavazá tá tvoja pičovina hrachocka. Nice, mám to. Aha, mi ten quest dalo, aj ty to mi nespravil. No, vidíš, mám vidíš. To. Musím krátne vyšiel padeliť do campfire. No, daj to šoferovať. Ja to mám. Mám ho, dal mi quest celý, nice. No, jeba, ja nemám nič. Daj šoferovať, Reddy, ty skurvenec. Nastup do toho, ty primitív. Poďte, ja chcem naskočiť. Čo robíš, Reddy? Nemám ho. Reddy, prečo to vypráva, že nie, ho nemáš? Počúvaj, a to auto tu ostanú? Ja musím krát Vision Powder. Grinder to nemá. Grinder, musíš za volant a očoferovať to trošku. Víte, ako som myslel na vás, vy kurvy, kebyže ja no piče, do špiču. Čo? Ty sám sebe skáčeš do reči, ty prijebány. Eddie, rúbaj. Však rúbem, drž piču. Ty tam po hubičkách ideš, kokoda, ja tu mám rúbať. A nie čo robíš? Vyhoni sa. Rozeb ich. Ja sa tam bojím ísť a kokot. Iného tam je sám. Nepočítajte ma náhodou, chlapci, ja bežím za vami. Bežím bežať za vami. Oni sa sami jebú. Tak jebol. Grinder, kde si? Potrebujem ťa. Zajebal mňa, ty idiot! Ježím, kto si myslím, že mám turbo v ryti? Ty mňa zajebal, kokot! Tak, to pojde do píže. A ty nechaj svoje auto, zober veci všetky potrebné. Počkaj. Drž sa, Grinch. Neskáš preč. Pôda. Čiže som spadol na tú skalu, ty kokot. Myšo, zobral si? Nie, žijem. Kde si? Ja som spadol na skalu, čo ti je? Ja som... Na pistole! Nie, tak... Bez auta, Reddy, bez auta. No. Ide tam auto, ja tam nejdem. Dobre.
ako sa odtiaľ to dostaneme? Neviem, musíme ísť spraviť toho veľkého. Som mŕtvý! Nice. Pohoda. Zabijo do piče. Oni idú preč. Suka! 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 Okamži ma resni! Ja som skapal, ty skurvenec, ready? Počkaj, počkaj, to není strana teraz. Ty kor... Čo za mnou? Tam. Tu sú 4 fragmenty, si ich zober. Ohni! Do piče! Ohni! Tak ale ohni mi, cesti, ta von, ty si jeblí. Nerob do piče. Priebaný. Pár Erik si zaslúži, kápo, 14 mesiacov zvýbená skala, kámo, veľké dík. Koko, no mali by sme si ich zahrať.